Takže po prvé kolo bude mať za chvíľku za sebou aj Majro, uvidíme za akým časom. Čas 1,12,16. Z kandidátov na prvé miesto v kategórii 5 a 7 je to Bratislavčan Peugeot na BMW 528i. Manuál tam má najväčšiu šancu, lebo tí tamto automaty preradia. Takže Peugeot, dúfam, že nesklameš. Takže uvidíme, aký čas dosiahne prvá 5 v kategórii, ale musíme počkať chvíľku. Môžem? Takže môže. Priprav sa, Peugeot. Že uvidíme hlavne tento začiatok, predsa je to pre 5-ky trošku viac sekavé a teda skrátené oproti trojkám alebo jednotkám Mini Cooperom. Uvidíme, takže zatiaľ začiatok mu vychádza celkom slušne. Ani jedna trestná. Uvidíme túto rýchlejšiu časť, či náhodou dačo neminie. Ale zatiaľ tam sa trafil pri pneumatikách pekne, do druhej strany Jano je pekne, uvidíme ako záver zvládne. Vyzerá to na to, že pekne prešiel celú trať, zatiaľ beztrestne. Otáča sa nám, vracia sa nám, zatiaľ to vyzerá na dobre, teda bez trestných minút. Ani nevynechal žiaden kužel, takže zatiaľ to vyzerá byť na dobrú jazdu. Uvidíme, aký čas dosiahne prvá 5-ka. Vidíme tento záver, lebo z tej rýchlej treba trošku pribrzdiť. Uvidíme, či to zvládne. Zatiaľ je to bez trestných sekúnd, tak dobre vidím. No tu sa musíš pokrútiť trochu, Peugeot, to je ono. Takže je to bez trestných. A veľmi slušný čas na 5-ku, 1,1454. Takže Čembo máme základ pre 5-kovú kubatúru, teda 5-kovú radu, pardon. 1,1454. A máme tu Targu, veteránika, Michal si ide zajazdiť. Má aj spolujazdkyňu. Takže uvidíme, určite to bude taká trošku víkendová jazda, nebude to presne, áno, idem vyhrať za každú cenu, škoda takého krásneho autíčka. Takže bude to skôr o víkendovej jazde, o užití si tej jazdy, ale tak si pozrieme čas, aký dosiahneš.